Ik ben blij hier terug te zijn. Som veľmi rád, že tu môžem byť späť. Zijn jullie ook blij om mij terug? Aj vy ste radi, že ma vidíte? Sláva Bohu, Gloria God. Ik ben ook blij dat ik niet de enige Vlaming ben. Ik heb naast iemand uit Sint-Niklaas gezeten. Som rád, že tu je aj jeden Belgičan a sedie vedľa mňa až zo Sint-Niklaas. Ja. We gaan beginnen met het woord van God te lezen. Začneme pri čítaní Božieho slova. Uit Prediker 12 vanaf vers 1. Kazateľ 12 od veršu. Ja, maar hij gaat het moeten lezen. Kunnen we dat projecteren in uw taal, liefst? Ja. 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 En ik heb gevraagd aan Tibor, blijf even zitten. Som poprosil aj Tibora, aby ešte trošku ostal sedieť. Ja, en Patrick gaat voorlezen. A Patrik bude čítať. Ja. En het is een heel triestig stuk, Tibor. A je to veľmi smutný kúsok, Tibor. Ik moet dat maar één keer zeggen aan een echte muzikant. Hè? To musíš aj povedať hudobníkovi. Prediker 12. Kazateľ 12. Vanaf vers 1 od tot en veršu met 1 vers 7. tot veršu 7. Oké. Nee, gij in uw taal. Hè? Ja, okay. Ja. A pamätaj na svojho... Begin maar dus droevig te spelen. Ja. Začni smutne hrať. A pamätaj na svojho stvoriteľa vo dňoch svojej mladosti. Kým neprídu dni zlého a nepriblížia sa roky, o ktorých povieš, nemám v nich záľuby. Kým sa nezatmie slnko i svetlo i mesiac i hviezdy. A kým sa nenavrátia husté oblaky po daždi. Toho dňa, keď sa budú triasť strážcovia domu a nakrivia sa silní mužovia a prestanú pracovať melúce, pretože ich bude málo. A zatmia sa tie, ktoré vyzerajú z okien. A zavrú sa dvere do ulice pri slabom zvuku mlyna a človek povstane na hlas vtáka. A mlčiac budú sa krčiť všetky céry veselého spevu, aj vysokého miesta sa budú báť a budú vidieť strachy na ceste. Kvitnúť bude mandlový strom a ťažko sa povlečie kobylka. A poruší sa žiadosť, lebo človek ide do domu svojej večnosti. A po ulici budú vôkol chodiť oplakávajúci, kým sa neroztrhne strieborný povraz a nerozrazí sa zlatá čaša. A nerozbije sa vedierce nad prameňom. A nerozláme sa kolo a padne do jamy. A tak sa navráti prach do zeme, ako bol, a duch sa navráti k Bohu, ktorý ho dal. Amen. Amen. Deze tekst spreekt van het ouder worden. Tento text hovorí o zostarnutí. En de waarschuwing om als jongeling a je to upozornenie pre našu mladosť de Heer te dienen. Slúžiť Bohu. Nu ga ik vragen aan Dominique. Er is daar een concordant of een betere vertaling van die de grondtekst weergeeft. Dat is een moderne vertaling. Takže Chivci pýta od Dominika, aby tam dal taký starobelgický preklad, lebo lepšie tam znázorňuje veci. Ja, in de oorspronkelijke taal v pôvodnej reči een kunstig verhaal aan verweven. Je tam taký umelecký príbeh vidieť. Ja. Herzien de Statenvertaling, dat is goed. En ben blij, dat is uw vergissing, maar dat je het al gezien hebt, zo erg is het niet. Want hetgeen dat wij nu in die andere vertaling gaan lezen, is veel zwaarder.
Takže, aby ste pochopili, že z tohto veršu to ešte nepríde také ako keby strašné, alebo donker, ale v tohto textu to bude naozaj také až temné. Gevonden? Ja, is deze? Van eerste. Hoe zag het dat uit? Ik heb ja, ik kan dat dus niet goed. 3:16, ja, dus heel goed voor de... Is dat 3:16? Was 3:16 de wekker? Ja. Dus laten we bidden. 3:16, čiže mal nastavený budík na 3:16 en we gaan dat niet zomaar laten, want we willen bidden. We bidden graag. Takže poďme sa modliť 3:16 za evangelizáciu, ktorá sa uskutoční 27. septembra. Prosím, nastavte svoje srdcia a prosíme za túto evangelizáciu, ktorá bude 27. septembra, aby tam prišli naozaj všetci ľudia, ktorí ešte nepoznajú Ježiša a aby v tomto Belgicku naozaj zahorel oheň Pána Ježiša Krista, aby ľudia mohli prísť do spasenia, aby sme hore všetci sedeli za jedným stolom. Haleluja! V mene Ježiš, žehnaj, Pane, žehnaj toho 27. septembra, Pane, a dotýkaj sa každého srdca, aby utekal, Pane, na to miesto, do Bruselu, do ING arény, Pane, aby sa tam s Tebou stretol, aby svoj život dal Tebe, Pane. V mene Ježiš, Pane, prehlasujeme slobodu nad Belgickom, Pane. Haleluja, nad každou jednou národnosťou. V mocnom mene Ježiš. A v Tvojej identite, Ježiš, hovoríme amen. Amen, Ježiš, haleluja. Amen, halleluja, Jezus. Amen. Ja, halleluja. Dank u voor de wekker, God. We zijn dankbaar. We zijn heel dankbaar. Echt waar. Amen, halleluja. Oké? Ja, zeker. Nu, dat is ook een beetje de reden waarom ik hier ben. Takže toto je trošku aj ten dôvod, prečo tu som. Ja. Voor acties om de Heer te dienen. Aby sme boli aktívni Bohu slúžiť. En het verlorene te zoeken. A hľadať stratených. Met de Gentse feesten komt de Freedom Festival. Takže na genské oslavy bude Freedom Festival, festival slobody. 19 juli. 19. júla. De eerste zaterdag van de Gentse feesten. Prvá sobota genských oslav. Aan de station. Na stanici. Ja. Oproti stanici tam je taký veľký park. En we hebben wat jonge krachten nodig. Potrebujeme mladé sily. Hoe oud u zich ook voelt. Aj keď sa cítite možno starí. Als uw armen en uw benen beginnen te krommen. Keď tvoje klby začnú trošku bolieť už. We beginnen niet zo goed meer te zien. Nevidíme už tak veľmi dobre. Nepočujeme už tak veľmi dobre. De Bijbel noemt de oren de deuren. Biblia hovorí, že uši sú dverami. De deuren die gesloten worden. Dvere, ktoré sa zatvárajú. Ja. Dus nu het nog kan, zolang we nog kunnen, dat we God blijven dienen. Dat is takže dokým ešte máme tu trošku sily, aby sme Bohu ostali slúžiť. Goed, maar we gaan voortdoen met onze studie. Ale ideme ďalej s našim štúdiom. We hebben dus ontdekt, die tekst verklaart dat we God moeten blijven dienen zolang we kunnen. Takže sme spoznali podľa textu, že text hovorí, aby sme Bohu ostali slúžiť. Ja, voordat we versleten zijn. Pokiaľ sme už taký versleten. En uiteindelijk onze geest geven. Ja. A aj dať svojho ducha. We gaan het nu anders lezen. Oké, we gaan het nu anders lezen. Budeme to čítať teraz trošku ináč. Zoals het oorspronkelijk is. En je gaat zien dat er zo een verhaal, ako z pôvodného textu, hej? Een donker verhaal in zit. Budeme vidieť, že tam je taký temný príbeh. Ja. Nou, dat je lezen, is het juist? Denk aan uw schepper. In de dagen van uw jeugd. Čiže, ga ik het vertalen volgens van de nieuwe tekst? Ja, doe jij maar de tekst daar. Ja, maar dat is wel onze tekst. Dat is hetzelfde in feite. Maar jij wil dat ik dat lees, dus ik ga dat moeten met mijn eigen vertalen. Dat is ja. Oké, uitdaging. Myslí na svojho stvoriteľa v dňoch svojej mladosti, pred temnými dňami. Pokiaľ prídu temné dni a roky sa približujú, o ktorých povieš, nenachádzam v nich radosť. Predtým, než slnko sa zatmie a svetlo bude ako mesiac,
aj svetlo, aj mesiac a hviezdy a mraky sa vrátia na dažď, po daždi. Hej. V ten deň, keď strážcovia domu sa budú triasť a silní mužovia sa budú krčiť, the malsters, a pracujúci, alebo hej, tí, ktorí melú, čiže tí, ktorí melú, prestanú mlieť, lebo ich bude málo, čiže bude málo pracovníkov. Er gaan weinig werkkracht zijn. Ja. A tí, ktorí pozerajú cez okná, budú zatemnení. A keď sa obidve dvere, čiže obidve dvere, nie jedné dvere, vidíte? Asi toto chcel presne znázorniť Hír, že keď sa obidve dvere na ulici zatvoria, zvuk mlynov stíchne, človek sa ako keby postaví pri zvuku, áno, takto, že bude proste také ticho, že všetko stíchne a človek už len to, že budeš počuť vtáka, ako máva rukami, už na jeho zvuk sa postavíš, lebo všetko stichne. Tak. A všetci speváci sa poklonia a budú sa tiež báť vysokosti, výšky, čiže budú sa tiež báť výšky a bude na uliciach bude strach. A mandľový strom bude kvitnúť. A springhan, čo je springhan? Kobylka bude, čiže áno, čiže kobylky budú ako keby prerojené, budú na obťaž. A kaperbes a poruší sa žiadosť. A kaperbes niet meer, en de kaperbes... Vitaminen eigenlijk. Vitaminen. A okej. Ja. Takže a už ako keby výživa už nepomôže, lebo človek pôjde do jeho večného domu. A rouwklagers doen de ronde in de straat. Rouwklagers. Het zijn sterke woorden, nie? Ja, a tí, ktorí, čiže tí žialostiví, čiže ľudia, ktorí budú žialostiť, sa budú prechádzať po uliciach. Budú chodiť po uliciach. Predtým, než sa stratí strieborné lano, príde... áno, predtým, než sa stratí strieborné lano a zlaté olejové tie čaše, verbrijzeld, sa zlomia, de kruik bij de bron stuk gebroken wordt en het rad bij de waterput verbrijzeld. Nad prameňom a nerozláme sa kolo a padne do jamy. Tak. Ja. Et stof, čiže prach sa navráti do zeme, tak ako to aj bolo, ale duch sa navráti k Bohu, ktorý ho dal. Tak. Halleluja, sláva ti, Pane. Gloria a God. Oké. Goed, dus begrijpen jullie nu meer van Gods boodschap? Takže chápete teraz trošku viac z tejto správy od Boha? Met die diepere, creatieve betekenis. S týmto hĺbším a kreatívnejším významom. De wachters, ja, dat zijn uw armen. Strážnici, to sú vaše ruky. Ja. Maar die beginnen te beven. Začnú sa triasť. De sterke mannen, dat zijn uw benen. Silní mužovia, to sú vaše nohy. Ja.
Uw oren gaan niet goed meer. Vaše uši už nefungujú dobre. De maalsters. Dat gaat niet, er zijn er te weinig. Er zijn te weinig maalsters. Takže zuby, málo zubov už máte. Ja. Lebo čiže to, čo melie, to sú Ja, vaše het zijn zuby. uw tandenval. Už je ich málo, už šušlete. Maar dus de prediker steekt daar een dubbele boodschap in. Takže kazateľ v Biblii tam dáva dvojitý význam. Er komen zware tijden. Prídu ťažké časy. En ik ben zo ver gekomen. A ja som sa už dostal tak ďaleko, nog niet hoor. Nee, maar ik begin het te voelen. Už to začínam cítiť. Er staat daar iets over zilveren koord, gouden kruik. Niečo tam píše o tom striebornom povrázku a zlatej tej čaši. Als ik me niet vergis, zilveren bruiloft bijvoorbeeld. Zilver is 50 jaar. Wow. Čiže ak sa nemýlim, strieborná svadba. Gouden bruiloft is 60 jaar. Zlatá svadba je 60 rokov. En dat begint achteruit te gaan. Hè. Ons lichaam begint achteruit te gaan. A naše telo začína ísť pozadu. En we breken op iets. A rýchlo niečo polameme. Het gaat niet goed meer. Už to nejde veľmi dobre. Maar de schrijver, door de geest van God, heeft er een Hans verhaal in gestoken. Van, er komen slechte tijden. Ale písateľ v moci Ducha Svätého tu zaznamenal, že prídu ťažké časy. En in die zin wil ik vandaag ook bemoedigen. A v týchto sa tiež, aby sme sa pozbudzovali. 1. Omdat we allemaal ouder worden. Za prvé, lebo všetci starneme. Maar 2. Omdat er zware tijden komen. Ale za druhé, lebo prichádzajú ťažké časy. 10 jaar geleden, Pred 10 rokmi, 2015, februari 2015, vo februári v roku 2015, zijn in Libië 21 christenen vermoord. sa v Libii zabilo 21 kresťan, 21 of 2000? 21. 21 kresťanov bolo zabitých. Koptische christenen. Koptische, ja, Egyptische christenen. Egyptskí kresťania. Egyptische christenen die werkzaam waren. Ze werkten in Libië en ze gingen naar huis en ze zijn gevangen genomen. Takže išli po ceste domov a boli zajatí. Door IS. IS. Oké. Ze moesten hun geloof afzweren. Museli zaprieť svoju vieru. Er werd hun zelf geld aangeboden. Dokonca im ponúkali aj peniaze. Heel vriendelijk. Heel vriendelijk werd het geld aangeboden. Že milo im ponúkali tie peniaze. Zeg Jezus vaarwel en je wordt vrijgelaten. vrijgelaten. Proste zapri Ježiša a my ťa pustíme. Maar toen niemand wou, zijn ze beginnen martelen. Hè. Ale pokiaľ proste nikto nechcel, tak ich začali mučiť. En uiteindelijk, dat is dan in het nieuws geweest, zijn ze vermoord geweest, onthoofd geweest. A nakoniec bolo to aj v správach, že boli zabití a... Ze hebben dat dus gefilmd, hè. Ze hebben dat gefilmd. Ja. Nu, als je kunt op YouTube, is er een animatiefilm, een tekenfilm gemaakt. Takže, ak by ste chceli, na YouTube je aj tento príbeh zanimovaný. De 21, die 21. T21. Ja. Dus maar 13 minuten. Má len 30 minút. Ja, maar er komen moeilijke tijden, ook voor ons allemaal. Takže prichádzajú ťažké časy aj pre nás všetkých. Dat is nou net de tijd dat God grootste dingen doet. A toto je presne ten čas ešte, keď Boh robí veľké veci. Ja. En daar wil ik jullie voor oproepen. Er komen zware tijden, vergelijkend met het ouder worden. K tomu vás chcem povolať, že prídu ťažké časy so starnutím. Er is daar sprake van een springkaan. Hovorí sa tam aj o kobylkách, ktoré skáču. Als ik haar leeftijd had, kon ik dat ook. Hoor. Keď som mal jej vek, tiež som to dokázal takto skákať. Ik heb basketbal gespeeld. Som hral basketbal. Nu. Teraz. Gaat niet meer. Už to nejde. Er is sprake van een amandelboom. Hovorí sa aj o mandľovom strome. Dat is dan ook vertaald iemand die witte of grijze haren krijgt. To sa aj prekladá, ak niekto, kto má už sivé alebo až biele vlasy. Ja, als een amandelboom in bloei staat.
ak muž už je v rozkvite mandľového stromu, Is hij niet groen, nie je zelený, wit, biely. en die komt heel vroeg tot bloei. A ten kvitne veľmi skoro, veľmi rýchlo. Nog in de winter. Ešte v zime. Ik ben ook altijd vroeg wakker, sedert ik zo A oud ja ben. už veľmi skoro vstávam posledný čas. En ik vind dat moeilijk. Ik val dan in slaap midden op de dag. Príde mi to trochu ťažké a zaspávam v strede dňa. Er wordt gesproken over de kapperbes, de vitamine. Hovorí sa tu aj o takej výžive, o výživnosti. Ja, dat helpt niet meer. To staat už er. nepomáha. Medicatie, Tabletky, genezing met medicatie zeer traag. liečenie s tabletkami ide veľmi pomaly. Een gebed naar boven is veel vlugger. Modlitba hore je rýchlejšia. Ja. Ja. Halleluja. Maar dus net als het ouder worden moeilijk is, A práve keď je zostarnutie také ťažké, zo worden de tijden voor de christenen ook moeilijker. tak aj časy pre kresťanov sú ťažšie. Maar God doet dan grootste dingen. Ale Boh robí práve vtedy tie najväčšie veci. We gaan een volgende tekst lezen. Ideme čítať ďalší text. Lucas hoofdstuk 2. Lukáš, 2. kapitola. Het gaat over twee oude mensen. Ide o dvoch starcov, Maar jonge mensen hebben ook een boodschap aan. ale je to aj pre mladých ľudí. Ja, het gaat over Simeon. Ide o Simeona, Simeon is een oude man. je to starý muž De tijd dat Jezus geboren werd. v čase, keď sa Ježiš narodil. En God had hem verzekerd A Boh ho uistil, dat hij over het heil zou zien. Ja. Dat hij het heil, de verlossing zal zien. že uvidí vyslobodenie. Ja. Hij verwachtte de vertroosting van Israël. Dat staat er eigenlijk, dus vertaalde dat. Hij verwachtte de Takže vertroosting van Israël. očakával vertrosting. Ja, wat is dat? Očakával... Het troosten, het Okej, očakával, keď vás niekto ako utešuje. Očakával tešiteľa. Ja. Očakával tešiteľa. En dan zegt hij het volgende. A tak hovorí toto. Had je dat eerst nog? Jajka. Pane, ďakujem ti, že si splnil svoj sľub. Teraz môžem pokojne zomrieť. 30? 29, 30? Ja, doe maar. Lebo som na vlastné oči videl toho, ktorý prinesie záchranu. V ňom ponúkaš záchranu celému svetu, on bude svetlom pohanov a slávou svojho ľudu Izraela. Ja. Oké, tot daar. Dus hij heeft, Simeon betekent hij heeft gehoord. Simeon znamená, že on počul. God heeft gehoord. Boh vypočul. Hij heeft zijn gebed verhoord. Vypočul jeho modlitbu. En nu kan hij rustig heen gaan. A teraz môže kľudne ísť tam, Want hij heeft de verlossing en de vertroosting van Israël gezien. lebo videl oslobodenie a utešenie Izraela. Op het moment dat Maria met Jezus de tempel binnenkomt. V momente, keď Mária prichádza s Ježišom, s babetkom do synagógy. Het is een boodschap naar alle mensen, hoe oud u ook bent. Je to správa pre všetkých ľudí. Ako už starý si, God heeft gehoord. Boh počul. Hij heeft u zijn heil doen zien in de naam van Jezus Christus. On videl tvoju modlitbu v mene Ježiš. Amen. God die mens geworden is als klein kind. Boh, ktorý sa stal človekom ako malé bábätko. Weerloos. Weerloos, zonder kracht, weerloos. Bez nejakej sily. Bezbranný.
vrede en vreugde vol. Pokoja a radosti plný. U kunt in alle rust heen gaan om bij hem te zijn. Môžeš ísť v úplnej spokojnosti, aby si bol s ním. En dan Hanna, een beetje verder. Hanna. A potom trošku ďalej. Er is ook een oude vrouw in die tempel. Hè. Anna tiež je Anna, taká ja, staršia ja. pani v tej synagóge. Ik denk een beetje verder zeker. Welke vers? 33? Of, Ja, maar ja. Kunnen we dat een keer lezen ook? Dat is ook nog van Simeon eigenlijk. Simeon Ja, im ich- požehnal a Márii ešte povedal: Toto dieťa bude príčinou pádu jedných a povýšenia druhých v Izraeli. Je znamením z neba, proti ktorému sa mnohí postavia. En nog, ja. Ja? A tak prezradia svoje zmýšľanie. A tvoje srdce prenikne bolesť ako meč. Ja, oké, wacht. Dus hij zegt erbij Takže hovorí k tomu, dat er ook strijd zal zijn. že bude aj nejaký boj. En dat er overwegingen gaan zijn bij mensen. Ze gaan moeten kiezen. Ze gaan moeten Že kiezen. bude tam také váhanie, že človeku bude váhanie. En dat betekent zware tijden. A to znamená ťažké časy. Er zullen mensen zijn die ons haten. Budú ľudia, ktorí nás nenávidia, Omdat ze hem haten. lebo nenávidia jeho. In die tekenfilm van de 21 Čiže v tom kreslenom filme 21 heeft men ervoor gezorgd dat de vijand, de daders, dali veľký vplyv na to, aby ten protivníci niet veroordeeld worden. nie sú súdení. Ja. Niet slecht gemaakt worden. A nie sú tam ako keby znázornení, že sú tí zlí. Men heeft het op Jezus manier gedaan. Urobili to na Ježišov spôsob, Met liefde. s láskou. En als je wilt, kunt je op YouTube ook een documentaire daarover vinden. Je moet A maar ak even chcete, zoeken. môžete na YouTube nájsť aj dokumentárny film o tejto situácii. Het is de bedoeling dat wij haat antwoorden met liefde. Čiže významom toho je, aby sme na nenávisť odpovedali láskou. Ja. In de Romeinenbrief staat, beantwoord het kwade met het goede. V liste Rimanom píše, odpovedaj na zlo láskou, dobrom. En dan Anna. A Anna, Ja, dan moet je dat lezen. Ja. akože môžem sa opýtať, ja čítam z prekladu, živého prekladu, nájde pre každého. Je to lepšie trošku podané, ale vadí vám to, alebo mám čítať z rohačka? Lebo všetci máte svoje Biblie. Hej, nevadí vám? Hej? Bola tam aj prorokyňa Anna, dcéra Fanuelova z rodu Aserovho. Po 7-ročnom manželstve ovdovela a teraz už bola veľmi v pokročilom veku. Ja, Mala 84 rokov, celý svoj život prežila v chráme a jej dni aj noci boli naplnené službou Bohu, modlitbami a častými pôstmi. Halelúja. Hanna was in haar ouderdom. Takže Hanna bola už vo svojej starobe, pokročilom veku. En toch diende ze God. A aj tak slúžila ešte Bohu. U blijft God dienbaar. Ostaneš Bohu služobníkom, Ook al beginnen de handen te beven. aj keď sa ti už trasú ruky Uw benen krommen. a nohy už nevládzu Uw deuren sluiten. a tvoje uši sa zatvárajú už. Je ziet niet goed Už meer. nevidíš veľmi dobre. Het gaat niet zo goed meer. Už to nejde tak dobre, už to proste nevládzete. Het gaat trager. Už to ide pomalšie všetko. Maar u dient God. U blijft zijn dienares. Ostaneš jeho služobníkom. Of dienaar. Alebo služobníkom U služobníkom. blijft waarde houden. Stále máš ešte svoju hodnotu. Oké. Dus straks zal ik meer uitleg geven. Er komt nog een keer, kan nog wat uitleg geven over het Freedom Festival. Hè?
Čiže straks. po stretnutí ešte môžem trošku dať vysvetlenie ohľadom toho Freedom Festivalu, ktorý sa uskutoční 19. júla. Ik wil eindigen met Romeinen hoofdstuk 8. Chcel by som uzavrieť s Rimanom kapitolou 8. Vers 38. Verš 38. Ik heb dit eigenlijk opgeslagen. Kijk, daar je ziet, ik heb het vandaag heb ik het gelezen. Kijk, Romeinen 8 vanaf 8. Ja. Ik heb het vandaag opgeslagen. Ja. Goed, ik ben nu in pensioen. Takže, ja som dnes už v penzii, hej, už v dôchodku. We zijn in België gekend van goede verzekeraars. V Belgicku sme známi, že máme dobrých poistiteľov. We zijn goed verzekerd. Sme dobre poistení. Ja, ook voor onze oude dag. Aj už keď budeme starší, hej, v našej starobe. Ook voor als we ziek worden. Alebo keď budeme chorí. Čiže sociálny systém je tu že dobre postavený. Als we naar de kliniek moeten. Keď musíme ísť do nemocnice. Als er brand ontstaat. Keď niečo zhorí, hej. Als ik met de wagen iets tegenkom. Keď sa mi s autom niečo stane, nejaká havária. Ik ben verzekerd. Som poistený. Door God zijn wij ook verzekerd. Bohom sme tiež poistení. Tot in de eeuwigheid. Až do večnosti. Nu al. Už teraz. En al beginnen de armen te beven. Aj keď sa trasú ruky. En de benen te krommen. Aj nohy už nevládzu a dvere sa zatvárajú. Nevidíme. We zijn verzekerd. Sme poistení. We gaan lezen. Budeme čítať. 38. Ja. Want ik ben verzekerd. Som presvedčený. Ja. Ik ben verzekerd. Som presvedčený, poistený, istý, som si istý. Dat nog dood, nog leven. Že ani smrť, ani život. Nog engelen, nog machten. Ani anjeli, ani démonské sily. Nog heden, nog toekomst. Ani prítomnosť, ani budúcnosť. Nog krachten. Ani nejaká moc. Nog hoogten. Nič, čo je na nebi. Nog diepten. Nič, čo je na zemi. Nog enig ander schepsel. Ani človek iné v celom stvorení. Ons kan scheiden van de liefde Gods. Nás nemôže odlúčiť od Božej lásky. Welke is in Christus Jezus onze Heer. Ktorú Boh zjavil v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Hem zullen we dienen. Halleluja, halleluja. Gloria a God. Oké, almachtig God, dank u dat wij u dienen. Všemovúci Boh, ďakujem ti, že tebe slúžime. En verzekerd zijn dat u ons niet zult ontslaan. A sme si istí, že nás neprepustíš. U hebt ons gekocht en betaald. Ty si nás vykúpil a zaplatil. Door het bloed van uw Zoon. Krvou svojho syna. Jezus Christus. Ježiša Krista. Onze Heer. Nášho Pána. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja.